Čo je? Ty kokos. Čo tie? Ale to je ten Edition 30, to má 300 koní. Čo tieme? Policajti! Čo tieme? Čo tieme? Fuj! Čo tieme? Čo tieme? Fuj! Koľko je? Čo tieme? Ja... Ty fajčí! Ty si koľko... Čo tieme? Fuj! Ale jak to brzdí? Piči, no. Ten mrzný rozdiel, či ideš sám, alebo idú traja, 4 v aute. No, to ešte cítim. Ale teraz som sa... Fuj, no, to je piči. Ale vieš čo, je to cítiť podobné jak v Alfe ten systém, akože, že to v podstate tiež to ťahá, pri konci to úplne zakusne a pôjdeš najväčší šupiaš na konci. Je sme v piči. Akorát, že toto je 4x4 a... Čo ti je, veď? Čo ti je, veď? Ty kamo. Technické skromné. Starý normálne v piče. Čo ti je? Ty koko. Pomeň do toho labašu, však on tam mrzne. Ty koko. Piči, lába. Jak to drží. Je to mrzne, kde? Kto je? Lamač iba čaká, pri kejsi musím dodať 2 kg. Pri Kejsi, že pre Dubravke. Či ne, no Dubravke. Tiež sa to nepohľadí.